Poki se nas ljude, ona nas vesele bude. A će ti oni bude svatba nad svatbami, i grupu, bude veselje, u povini, ej, bude to zvijeće. Mamika, mamika, te kruze ruma, te viva ljube teme, te čuvaj svobate. Kjeti te ljubavi, ruma za kami, ne ljubo sa njeme, te svobate. Čuj me našeho rečnika, čuj me o, jem živo, bude svatba, ej, bude to. Nože, pane rečniku, bila ste nam bez kliku. Oto vám tu vlastne beží, a v čom žádost vaša leží? Prosto, milí prátele, všetké božectitele, je to voľa pánova a obyčaj nerova. Po predku mne posielal, keď je tvojho chcú zobrať. Ženi si rád prišiel k vám, netrúfa si vstúpiť tam. Pýtam za dovolenie, či aj on znú vstúpiť sme. Dovolujeme, nech vstúpi. Nuž, tak vy mladenci a pány ho zavolajte a pekne mu spevajte a vy muzikanci zahrajte. Tu je radosť, tu je veselé. Tu je ženich. My vám dobre rozumieme a tí vaši reči vieme, že len spásni boli čistej a všetké myšli istej. Chcete mať za ženičku milú našu dceru Spanilu? Preto ju sem zavoláme a jej voliče spýtajme. A vy, mladenci, spevajte. Dajte nám ju, dajte, keď ju chcete byť, keď ju dáme chcete, odčujete týka. My ju nezáme, my ju veľmi máme, od tebe a stávu, keď ju chcete máme. Cena pána Ceruška a Spanila Zeuška, milý otec, práve učil, co chce mladý ženik tento. O vašu on ruku prosí, v svojom srdci, že vás nosí. Otec ved tu na vás klada, iste, že ste tomu rada. Či vás ľudia nenutili, či ste še mu zašľubili, preto nám tu povedce, či za neho istete. Hej, chcem. Najmilejší pani rodiča, v tej nádeji, že toto naše konanie tajné není, preto dľa kresťanskej obyčaje a ľudskej slušnosti vašu rodičov tú odpoveď žádam, stali k tomuto tu prítomnému zamilovanému páru do stavomáženského vstúpiť, povolujete. Dovolujeme, Sobine. Najmilejší deti, požehnaj vás Boh Otec, Syn a Duch Svätý, daj vám šťastie, upevni vás vo vernosť a lásku manželstvu, aby ste cestu Boha bojných manželov kráčali a za to odplatu obťahli. Uslíš, Pán Boh, nech žijú. Hej, pozdrav vás, Pán Boh, no muzikanti. Mamika, mamika, preto na chodba, preto na chodba, preto na toho vidíme, že naše namáhanie nebolo marné, preto privolávam slava! Slava, slava, juhu! Posíme mi káva, nebrejú na tene, vstupu na to víta, čo slaví si tene. Vyta se ja víta, vyta se ja máta, keď je to prekáve, keď je to prekáve. No, nevešelo, ideme na slobár. Isuchu, ideme na slobár. Teda mene jeho, ďakujem vám, milí rodiče, za všetko, čo ste dobrého synovi svojmu poskytli. A ďakujem vám za opateru vašu a odpúšťte mu, keď vám dáto previnil a dajte mu požehnanie. Odpúšťame mu, požehnajte Pán Boha, dajte šťastie. Teraz ideme po nevestu, družice a družbove, špívajte a vy muzikanti zahrajte. Isuchu, aha, hej, už nás tam čekajú. Pozdrav, Pambo! Uplý!
pánu, svobodný hoste, i kuku. Po druhý krát opovažujem sa tento krát prekročiť a pýtam vás, aby ste nám dovolili do domu svojho vstúpiť a pár slov prehovoriť. Ako milých a vzácných priateľov vás vítame. Nech sa vám páči ďalej a povedzte, čo máte na srdci. Čo si tebi neplakala, nepovede. A milá dcero, ty nastupuješ cestu nielen radosnú, ale i trnistú. Hľaď teda, aby si svoju mužovi bola verná. Teraz deti mojo, pokľakni sa pred rodičov, naj vám dajú požehnanie a v mene Božom pojdeme do chrámu na sobáš. Najmilejšie deti, požehnaj vás Boh a daj vám šťastie. Svadba nad svadbami. Ihu, sme ju kúpili. Treba s vyskaním a spevom prichádzame do vašeho domu, ale keď je veselé, najbude veselo. Nevinná veselosť je i Pánu Bohu milá. Nech sa páči ku stolu. To sme vám tu predložili, aby ste to zdraví užili. Čujme pána starostu. Čujme ho. Milí novo manželi a veľecteli hoste, ďakujeme Pánu Bohu za te dary. Oči tvoru patra k tebe, hospodine. Pokým dávaš ima napojky samine. Otváraš ruku a dávaš nám všetko, co nám treba. Dobro, ty mi nasycuješ všetkých a dávaš im chleba. No tak vláske si idem pripíjte a na mne nezapomnite. Ja si tých rád upijem, zarob Božík užijem. A vy pozor dávajte, vinko nerozlívajte. Mamičky a kvotričky bádzaj sladkej palenočky. Máme tu aj dobré pivo, len pozor, aby čepec, za ktorej nebolo krivo. Víno, pivo aj palenku, celný pohár, celnú stienku. Za to na mne nič nedajte, smelosti len nalivajte, vypíjte si na zdrave, nech žijú. Na zdrave, nech žijú. Hey.